Jedného dňa, keď bol Buddha na zhromaždení, do miestnosti vošiel nahnevaný muž. Myslel si, že Buddha robí niečo nesprávne. Priťahoval obrovské davy ľudí, ktorí za ním chodili len meditovať. Ten muž bol nepokojný obchodník a zistil, že jeho deti trávia čas s Budhom. Namiesto toho, aby sa venovali učeniu, podnikaniu a naučili sa zarábať viac peňazí a zabezpečili si živobytie. Mal pocit, že tráviť 4 hodiny denne vedľa niekoho, kto má stále len zatvorené oči, je úplná strata času. Otec tej rodiny bol teda veľmi rozrušený a povedal si, že tomuto človeku dá lekciu. S hnevom v srdci pristúpil sebavedomie k Budhovi. No len čo sa k nemu priblížil, všetky jeho myšlienky zmizli. Okrem hnevu, ten v ňom zostal. Začal sa triasť a zostal bez slov. Keďže nedokázal vyjadriť svoje emócie slovami, jednoducho naplil Budhovi do tváre. Buddha sa na ňo len pokojne usmiel. Jeho žiaci, ktorí sedeli vedľa neho, boli nahnevaní. Chceli reagovať a boli pripravení zasiahnuť, no Buddhova prítomnosť im to nedovolila. Nemohli uveriť, že sa niekto mohol správať k Budhovi takto neúctivo. Ale nepovedali nič a ten muž tiež dlho nezostal. Všimol si, že jeho čin nevyvolal žiadnu reakciu od ľudí naokolo a Buddha sa len usmieval. O pár minút si pomyslel, že ak tu zostanem dlhšie, prasknem, vybuchnem. A tak odišiel a keď sa vrátil domov, nemohol v zmysle vymazať obraz usmievavého sa Budhu. Prvýkrát v živote stretol niekoho, kto zareagoval tak výnimočne na takýto neúctivý čin. Nemohol celú noc spať a jeho telo prechádzalo zmenou. Triasol sa, chvel. Mal pocit, že sa mu zrútil celý svet. Na druhý deň vstal a išiel k Budhovi, padol mu k nohám a povedal: prosím, odpusť mi. Nevedel som, čo robím. Buddha mu odpovedal: nemôžem ti odpustiť. Všetci vrátane Budhových žiakov boli z tejto reakcie šokovaní. Buddha bol celý život známy svojim súcitom. Vždy prijímal každého do svojho ašrámu bez ohľadu na jeho minulosť. A teraz hovorí tomuto obchodníkovi, že mu nemôže odpustiť. Buddha sa rozhliadol a videl, že sú všetci z toho zmetení. A tak vysvetlil: prečo by som ti mal odpustiť, keď si nerobil nič zlé? Aký skutok by som ti mal odpúšťať? Obchodník odpovedal: včera som prišiel na toto zhromaždenie a v hneve som ti naplil do tváre. Som ten istý človek. Buddha povedal: ten človek tu už nie je. Ak ho niekedy stretnem, poviem mu, aby ti odpustil. Ale pre mňa, človek, ktorý stojí tu a teraz, je úžasný. Neurobil si nič zlé. Vidíte, kedy v živote skutočne niekomu odpustíme. Skutočné odpustenie je, ak niekomu odpustíte a ten človek ani nevie, že mu bolo odpustené. Nemal by sa cítiť vinný za svoj čin. Toto je skutočné odpustenie. Ak niekomu odpustíte, ale neustále mu pripomínate jeho chybu a nútite ho cítiť vinu, v skutočnosti ste mu ešte neodpustili. Vina sama o sebe by mala byť dostatočným trestom. Tento príbeh vám priniesla Filozofia denne. Ďakujem za počúvanie a prajem vám veľa síl na vašej ceste životom.